zdravím a budú naďalej pokračovať vo svojej práci, vďaka ktorej získali dnešný večer tieto ocenenia. Presvedčiť niekoľko tisíc ľudí, to naozaj nie je ľahké. Niekoľko tisíc ľudí na to, aby vám dali svoj hlas a preto je to možno aj tak trochu zavezujúci pocit. Pre mňa nie sú víťazmi len tí, ktorí získali tieto ocenenia, ale aj samotní nominanti, ktorí získali nemalé sympatie zapojených ľudí do ankety. Myslím, že ich bolo niečo cez 5228. A v mene agentúry ďakujem všetkým partnerom a sponzorom, samozrejme spoluorganizátorovi mestu Breznu, primátorovi mesta Brezna, ale aj tým, čo sa zapojili do samotnej ankety. 4 mesiace ťažkej práce sa skončilo týmto krásnym večerom a už od zajtra sa chystá príprava ďalšieho poradí toho 4. ročníka Top 7 Brezna 2007. Dnešný večer sa už pomaly končí, ale ešte stále nie úplne. Ešte tu bude čerešnička na torte, ale ešte skôr, než príde. Chcela by som sa poďakovať vám všetkým. Boli ste úplne perfektné publikum. Chcem sa poďakovať aj organizátorom za to, že som tu dnes večer mohla byť s vami. No a teraz tá čerešnička spomínaná však. Takže, špeciálne pre toto podujatie duet v podaní Mariana Fatrsíka a Lenky Kováčikovej. Krásny večer. Dovidenia. Dovidenia a príjemný večer. Že je záver krásnym dňom. Zbadáš vážne, že je koniec. Spomienok máš na kila. Tak sa nebráň, len im povedz. Láska nás vždy zabíja. Láska prvá.